Po tom debakli z Spišskej Novej Vsi sme potrebovali chlapcov dostať trošku do hry, znova ich ako morálne zdvihnúť. Hovorili sme im pred zápasom, sme prizvukovali, že hostia prídu usedení z autobusu, aby začali korčulovať od prvej sekundy, ale skôr to vypadalo, že my sme cestovali asi na zápas, kde sme sa mohli zdvihnúť vlastne presilovkou, ale dostali sme gól. Pri vlastnej presilovke ešte mali jeden samostatný nájazd, kde nás podržal brankár, ale potom tom mravenčou robotou sme zápas dotiahli do remízy tú prvú tretinu. V druhej tretine sa nám podarilo dať gól na 2-1. Vlastne zo žiadnej šance, bola to strela z úhla, kde urobil istú chybu aj brankár hostí. Ten gól nás trošku podporil. Znova nástup do tretej tretiny veľmi slabý, ešte asi sme ostali v kabine, ale znova tou mravenčou robotou sme vyrovnali. V presilovke sme sa dostali na kone a ten zápas sme dovedli do víťazného konca.